Modul potraviny a jedlá interaktívneho šlabikára obsahuje 47 interaktívnych kariet. Edukačný cieľ tohto modulu je rozširovanie slovnej zásoby žiaka. Modul obsahuje potraviny a jedlá, ktoré sú bežne dostupné v našom regióne. Na každej karte nájdete ilustračný obrázok a jednoslovný alebo dvojslovný výraz, kde prvé písmeno je zvýraznené červenou farbou. Predtým, ako sa pustíte do lekcie so žiakom, zoznámte sa prosím s konceptom bezchybného učenia, ako aj s použitím posilňovacieho náramku počas lekcie. Každá lekcia by mala pozostávať z fázy učenia a z fázy testovania. Vo fáze učenia ponúkate žiakovi karty a žiak ich postupne prikladá k čítačke. Brokolicová polievka. Vo fáze testovania vyberajte postupne jednotlivé karty a spýtajte sa žiaka, čo je to, alebo aká je to zelenina, prípadne čo vidíš na obrázku. Žiak odpovie a svoju odpoveď si potvrdí na čítačke. Zaváraná zelenina. Ďalší príklad fázy testovania je ten, že otočíte karty naopak, vypnete zvuk a vypnete text. Necháte žiaka vybrať si ľubovoľnú kartu. Žiak túto kartu priloží k čítačke a vy sa ho spýtate, čo vidí na obrázku. V ďalšom spôsobe fázy testovania môžete využiť aj tú možnosť, že tablet vie reprodukovať iba zvuk s tým, že text aj obraz sú vypnuté. Náhodne vyberiete jednu kartu, priložíte k čítačke Múka. a požiadate žiaka, aby napísal to slovo, ktoré počul. Pečené zemiaky. Necháte žiaka napísať text a potom otočíte kartu. Ďalší spôsob, ako môžete nadizajnovať fázu testovania, je vyrobiť si vlastnú lekciu, v ktorej použijete tie isté karty, ktoré používate so žiakom. Vyzvete žiaka, aby klikol na akýkoľvek obrázok. Pečené zemiaky. A potom vyhľadal správnu kartu. Dusené mäso. Tento dizajn má dve možné variácie, a to také, že viete vypnúť text pod obrázkom a viete vypnúť aj samotný obrázok. Tieto zmeny sa realizujú v nastavení učenia. Takto vyzerá lekcia v prípade, že text je skrytý. Brokolicová polievka. Pizza. Potom, ako žiak počuje slovo pizza, kliká na obrazovku a vyberá zodpovedajúci obrázok. Pečené rezance. Pri tomto module môžete použiť aj ďalšie režimy interaktívneho šlabikára, ako sú zobraziť a vyhláskovať a vytvoriť lekciu. Klikám na zobraziť a vyhláskovať a prikladám interaktívnu kartu. Múka. M-U-K-A. Táto stupnica slúži na nastavenie rýchlosti hláskovania. Ak je hláskovanie dostatočne pomalé, niektorí žiaci majú tendenciu spontánne po tablete opakovať. V tomto momente môžete spustiť lekciu na nácvik písania. Posledný režim je vytvoriť lekciu, prikladám kartu a program vytvorí analyticko-syntetickú lekciu pre slovo pizza. Tak ako ostatné moduly, tak aj modul potraviny a jedlá interaktívneho šlabikára sa dá použiť v čisto digitálnom prostredí na zariadeniach ako sú tablet, počítač alebo interaktívna tabuľa. Kliknite na profil žiaka
Kliknite na obrázkovú časť, zapnite filter objektov a zoradenie podľa modulov. Kliknite na P, čo je začiatočné písmeno modulu potraviny a jedla. Položte prst na riadok a počkajte, kým sa farba zmení na modrú. Potom označujte ďalšie objekty, ktoré chcete, aby sa v digitálnej lekcii vyskytovali. Maximálny počet objektov v lekcii je 9. Kliknite vpravo hore a lekciu nazvite. Ak pracujete s viacerými žiakmi, použite krstné meno dieťaťa, prípadne aj triedu, ktorú navštevuje. Kliknite na hotovo. Každú takto vytvorenú lekciu nájdete v kruhu vlastné a zdieľané lekcie. Vlastnú lekciu môžete spustiť ako základný typ lekcie alebo univerzálnu lekciu.